Predstavujeme vám pracovné gumáky Dunlop model Purofort Thermo Plus v bezpečnostnej triede S5 SRC CI. Gumáky majú oceľovú špičku, aj oceľovú planžetu proti prepichnutiu, protišmikovú podošvu, zaručenú vodeodolnosť, robustný dezajn na podošve a teplotnú odolnosť až do minus 50 stupňov Celzia. Celá obuv je z patentovaného materiálu Purofort, vďaka ktorému má obuv aj skvelé izolačné vlastnosti. Keďže sa jedná o jednoliatý gumový výlisok, je obuv vodeodolná po celej výške. Purofort je navyše odolný mechanickým rizikám, čo zabezpečuje odolnosť voči rôznym úderom či odieraniu. Vo vnútri sa nenachádza žiadna počívka či zateplenie. Celú izoláciu zabezpečuje samotný materiál Purofort, ktorý obsahuje malé vzduchové bublinky, tzv. Póry, a tie udržujú teplo vo vnútri. Zima neprenikne ani zo spodnej časti topánky. Vďaka vysokej podošve s kvalitným dizajnom sú tieto gumáky vhodné aj do náročného prostredia. Gumáky Dunlop Thermo Plus sú v tmavo-zelenej farbe a v ponuke je aj variant oranžovej a bielej farbe. Obuv zakúpite v Reprezent s dopravou zdarma.